Jo, čuteľia, som Vojak, no a ja si vám pri dnešnom veku, no a dneska si ohodnotíme ďalší prémiový tank z Japonska, konkrétne je to teraz tank Rogo, alebo nejak tak sa to číta. Je to ťažký tank a má tu dve diela a jeden zadný gulomet ako väžu, takže poďme sa na to pozrieť. No a dostali sme mapu ľadový priesnik a iba o jeden bod. No a takto vyzerá tento tank. Celkom pekný, v posádke sú 6 ľudia. Tuto prednú dva diela sú tu a jedno zadné, ktoré je vlastne gulomet. Áno, ale tento tank, že by bol nejako účinný, tak je dobrý. Takedy ho ťažšie prerazia, ale Panzerá dáva väčšinou na nejakých 5-6 rán, niekedy aj na 3, ak sa polepší. A ako ďalej, čo tento tank splňuje, tak rýchlosť otáčania veže je 22,9. Nie je to až také zlé, ale dá sa. Doba nabíjania jedného náboju v tej hlavnej veži je 4,2. Potom hmotnosť je 25,5 tón v realite. Najvyššia rýchlosť je 24,5, takže 25 niečo okolo toho. No a toto sú také menšie informácie o tomto tanku. A tam sú nepriateľské skyle. Zverovať tam je nejaký banner. No a možno pekný dali cestu dole. Nice. Ďalší panzer. A to vravím, je to strašne ťažké preraziť. My ho skoro škriabeme a to sa snažíme. Koľko nábojov sa budeme na praskele zároveň. Dobre, tak asi viem, kde budú prechádzať náboje. Tak, tam je ďalší panzer. Teraz nabieť východný vec. Neprerazíme. Nemáme už pás. Dobre, ja sa radšej tak cítim, pretože nás budú dosť strieľať. Predpokladám. Ping! Ping! Si dáme pravú radšej bežať. Nestihli sme vycúvať, vždycky je tu na schvál. Môžeme trošku prerazia, keď dáme pravú prečo je vycúvať stane. No čo už, poďme spraviť zálohu. Že zatiaľ aj vyhrávajú, tak poďme to otočiť. Pošleme tam nejaký človek bol snad. Pôjdu. Potrebujeme to hlučne. Nepotrebujeme to, aby ste skúsili zaútočiť. Ja viem, že sú tanky, ale to pre vaše kontrole, to je náš panzerový spôsob. To vôbec. Kritický zásah na strelca. Okay. Oho. Ne. Aha. No, ako vravím, Panzera sa nedá prehrať. Proste spredu mu nespravíme nič. A teraz tu máme pre zmenu mapu Holandska. Namiesto
Japonska. A my máme novou variantu. No, tu jsem si nechcel nasadit. Že už? Pôjdeme teraz s touto nebylou novou variantou, ktorú sme vlastne získali za modifikácie. Za každý jeden zničený. Nie. STVčko nás za našou kolegu. Tak to bude strašný. Aha. No ja som ho netrafil. Zase som ho neprerazil. Máme rád také. Aha. My ho proste neprerazíme, ostavia nám dve v posádke, no takto ne. U nás takto bude dávať dole posledne, hej. No čo, ne. Neprestrelím, čo to je? Haló? No konečne. Kvôli tomu nám musí stali dvaja v posádke. 20 sekundové opravovanie, zase na nás padne bombička. Takže teraz skoro po nás budú hádzať bomby. Takže sme potenciálna hrozba, a to doslova. Ja si dám potom spraviť. Som zabudol na bombička. Aha. Tak my nemáme ani jeden pás, nám odseknú pásy. No tak to je skvelé, to je bomba, kámo. Fakt. Nemám nikoho v posádke, kámo. Ja som sa vlastne neprestavil tú farbu, čo? Nevadí, že to je iba farba. Mne pristála. To som si nemal šancu sa zostaviť tej bomby, ona mi pristála rovno na kapu. OK, tak to som zase dnešný video a pretože tam rovno myslím, že na to telefónu, že